No, takže vybrali sme si robiť slimáky z pizzové. Slimáky a teraz Maxi veľká cesto na perfektné cesto na slimáky. Vyzerá to takto, hej. No, takže ideme teraz dať kečup na to lískové cesto a ja idem teraz zošľavať vajíčka. Žltok. No, žltky. No, takže tu mám šláne žltok a teraz ešte Maxim ide posoliť. No. No, teraz máme posolené a teraz ideme robiť, pridáme teraz korenie. Všade musí byť, hej, nielen na jednom mieste. Môžeš byť. No, teraz ideme rolovať to lískové cesto aj s tým kečupom, aj s tým korením, aj s tou solou. No, práve máme zrolované to lískové cesto. No a teraz ideme krájať to lískové cesto na slimákov. No, teraz ideme dať tých slimákov na pekač. No, teraz sme to dali na ten pekač. Teraz ideme potrieť tých slimákov s tým žltkom. Teraz sme potreli tých slimákov a teraz ideme robiť. Teraz máme spravené cesto a ideme spraviť ešte raz, ale slaninovo-šunkových slimákov. Teraz sme zase potreli ten kečup, dáme na to soľ a korenie. A teraz ešte ideme pridať slaninu. Teraz sme dali na to slaninu a šunku a teraz to ideme zrolovať. Postupujeme stále ako pri tých prvých pizzových. Teraz ideme si rozkrájať to cesto a dáme to potom na plech.